Milí priatelia, dnes budeme hovoriť o kávičke. A o zdanlivo nezáväzných rečiach. Ohováranie pri káve často zaznieva, veď je to pravda. Len sme si tak pokecali o susedke, a nič sme si nevymysleli, naozaj vôbec nič, všetko sedí. Sedíš si pri káve, atmosféra je príjemná, a niekto začne, počul si? Počula si? Aha. A zrazu sa rozbehne rozbor o cudzom človekovi, o jeho živote. Nikto nekričí, nikto neklame. A len sa zdieľa realita, teda hovorí sa zdanlivo o tom, čo sme videli, počuli. A teraz je tu otázka, je to ťažký hriech? Alebo len nevinné klebetenie? A poďme rozlišovať. Nie každé hovorenie o druhom je hriech. Niekedy je treba niekoho chrániť, upozorniť na podvod a podobné. Riešiť problém, to je iné. Ale ak hovorím o niekom, kto tam nie je a hovorím o jeho slabostiach, pádoch a zlyhaniach, a ten človek sa nemôže brániť, vtedy vstupujem na tenký ľad. Môže sa prelomiť. Ohováranie znamená, že zverejním niečo pravdivé, ale bez vážneho dôvodu. A tým poškodím jeho dobré meno. A dobré meno je hodnota, ktorá je nevyčísliteľná. Kedy je to teda vážna vec? Keď niekomu zničím povesť, keď spôsobím rozpad vzťahov, keď pripravím človeka o dôveru, možno niekedy o prácu, o úctu, vtedy už nejde o kávu, ide o vážnu morálnu škodu. Ale buďme úprimní, zväčša pri klebetách, pri stole nie je plánovaná likvidácia reputácie, je to niečo plazivejšie, je to zlozvyk jazyka, keď neodolávame nebezpečenstvu. Ľahký hriech neznamená neškodný hriech. Je to kvapka vody, ktorá kvapká na to isté miesto a za chvíľu robí dieru do kameňa. Dnes si povieš, že to je pravda. Zajtra veď si to zaslúži. Pozajtra ja len hovorím, ako to je. Svedomie sa pomaly otupí. A teraz je tu tvrdá otázka. Prečo nás baví hovoriť o pádoch druhých? Prečo sa nám tak dobre počúva, že niekto zlyhal? Nie je za tým trochu pýchy? Také tiché. Aspoň nie som ako on alebo ona. Ja by som to takto neurobil. A už sa vyzdvihujeme nad iného. Ohováranie je často lacný spôsob, ako si zdvihnúť sebavedomie. Ale to už nie je správna cesta. Rozlišovanie v tomto prípade znamená položiť si 3 otázky. Je potrebné, aby som to povedal? Pomôže to niekomu? Povedal by som to aj vtedy, keby tu ten človek sedel, tu pri mne? Ak je odpoveď nie, potom by bolo pravdepodobne lepšie mlčať. A teraz osobne, keby sa o tebe hovorilo tak, ako ty hovoríš o iných, keby sa rozoberali tvoje slabosti medzi koláčom a kávou, bolelo by ťa to? Ak áno, prečo si myslíš, že jeho to neboli? Možno dnes neurobíš veľké hrdinstvo, možno sa len zastavíš a povieš vetu, radšej to nerozoberajme. To je pôst jazyka a ten je niekedy ťažší ako pôst od mesa, pretože jazyk prezrádza, čo máme vo svojom srdci.